Čo ste robili 2012 až 2019? No, v tomto období úrad vôbec neexistoval. Zákon bol prijatý až v roku 2019 a úrad vznikol v septembri roku 2021, takže v tomto období sme neboli. Robíte štandard z udavačstva? To je pekný humus. Toto je zaujímavá téma, lebo udavačstvo je niečo celkom iné ako oznamovanie. Udavačstvo sme tu mali počas fašistického a komunistického režimu najviac rozšírený, kedy ľudia kvôli vlastnému strachu alebo prospechu šírili o iných informácie vládnej moci, tak ako aby mali z toho prospech. Oznamovanie je ochrana verejného záujmu, kedy poukazujeme na nekalé praktiky. Čo to je whistleblowing? To sa nevieme už po slovensky vyjadrovať. Hanba. Áno, je pravda, že whistleblowing je vyslovene anglické slovo a symbolizuje zapískanie na pišťalku, teda poukázanie na niečo, ozvanie sa, vydávanie hlasného zvuku a vzniklo v anglicko hovoriacom prostredí. Nemáme úplne výstižný preklad takéhoto pojmu, preto sa často používa aj to. Zatiaľ sa tomu približujeme len cez to štandardné slovo oznamovanie.